Takže momentálne som na Trospiho Minecraft účte. Ok, neklamal som, toto nie je Trospiho účet. Trospi Prey v roku 2019 dostal ban na SGčkách a preto si zmenil nick z Trospi na Trospi 19. No hneď ako meno Trospi bolo voľné, vyfúkol mu ho iný hráč a Trospi je teraz hrozne smutný, že prišiel o originálny nick. Ja som sa ale dokázal kontaktovať s typkom, čo ten OG nick vlastnil, kúpil som ho od neho a idem teraz Trospiho prekvapiť tým, že mu jeho starý nick darujem. Jo, lobby 9. Jo, lobby 9. Jo, som tady. Ja máš... Pěkný skin. Yeah. To nie je skin, to je account. To je normálny účet, mám Trospi. Říct co? Ty mi neveríš, kľúme, poďme na Mindman, to je normálny Origo účet toto. Ty jsi jako koupil? Či... Jele, to som nečekal. Jakože... Normálne to je Origo účet, ktorý sa volá normálne, že Trospi. A jo, počkej, ja sa pojím ešte na tú historii toho. Jo, je to OK. Tak to som teda jako, počkej, máme točiť nejaký jako video, nebo bolo jakože... No ja to točím celý čas. Daj odber!